Ahojte, volám sa Jakub Palkovič, mám 17 rokov a mojím top športom je plávanie. K tomuto športu ma priviedli rodičia a dá sa povedať, že vo vode som od malička. Teraz som žiakom športovej školy a plávam za plavecký klub STU Trnava. Mojím najobľúbenejším plaveckým štýlom sú prsia, ale dobré výsledky dosahujem aj pri plávaní kraulom a motýlikom. V roku 2022 som sa stal majstrom Slovenska na 200 metrov prsia na dlhom aj krátkom bazéne v kategórii mladších juniorov. Keďže cez prázdniny máme bazén v Trnave zatvorený, vyskúšal som trénovať a plávať na otvorenej vode diaľkové plávanie, kde sa mi tiež darí. Tento rok som sa na majstrovstvách Slovenska v diaľkovom plávaní na 5 km umiestnil na 3. mieste. Tu sa však stretávam s vrtochmi počasia, keď sa nečakane ochladí počasie a voda v jazerách klesne pod 18 stupňov Celzia a ja na plávanie potrebujem neopren. Každý, aj malý úspech ma posúva ďalej. Mojím veľkým snom, ako snom každého športovca, je účasť na olympiáde. Podpora od vás by mi veľmi pomohla pri zakúpení neoprénu, plaveckých plaviek a pomôcok potrebných na plávanie v bazéne a na otvorenej vode. Ďakujem.